Som strašne sklamaný, oklamaný. Garol Getty Attack 7600 razy za 20 rokov čakal na výplat manželky. Tu je moja listina. 20 rokov čakať, chlamár, vrah, schizofrenik, paranoj, konkoroid, schizofrenik, Karol Getty, vrah, Gulag Bratislava, Adolf Benca videl, tisíce a tisíce Ukrajincov a východných od Rumenia do Afganistánu vykriminovaní do smrti železnými tyčami. Secret Organized Crime Mafia, Karol Getty. Tieto kresby teraz dokumentujem, moju históriu tam a čo sa mne stalo.